Folklórny súbor Detva je najstarší medzi folklórnymi kolektívmi v meste Podpoľanou. Vznikol v roku 1971 a k svojim 45. narodeninám si pre divákov pripravil 4 slávnostné večerné programy s názvom Keď sa my zídeme. Samotný názov tohto programu Keď sa my zídeme zobrazuje nás tanečníkov, inštrumentalistov ako aj vedúcich. Každý má svoje povolanie. Niekto pracuje tvrdo v závode, niekto robí na bagere ako Miňosuja a niekto robí starejšího, niekto študuje. Čiže sme zobrazili tých študentov, ktorí utekajú po škole na skúšku, tých pracujúcich, ktorí keď nestiajú prísť na ten súbor o 6, ale na 19, ale predsa prídu. Folklórny súbor sprevádza ľudová hudba Jaroslava Hazlingera a hudba Tomáša Boráka. Okrem tanečníkov ženskej speváckej skupiny sú súčasťou kolektívu aj rôzni inštrumentalisti. V programe vystúpili fujaristi, heligonkári a sprievodné slovo mal Radoslav Kuric. Aké sú vaše najväčšie úspechy? Čo si ja najviac vážim a určite aj súboristi, tak je to laureát na celoslovenskej súťaži choreografií. Viackrát sme boli finalista, aj čo sa programových blokov týka, aj choreografií. Tiež sme sa stali laureátom národnej súťaži Grand Prix Svätozára Stračinu, rozhlasové nahrávky a následne Bienále sme dostali cenu OZIS v tejto súťaži a najnovšia je teraz z festivalu, čo sme boli na medzinárodnom v Rumunsku, Buzau a stade sme tiež priniesli hlavnú cenu. Región Podpoľanie je nesmierne bohatý na tradície a zvyky, ktoré inšpirujú kolektívy o tvorbe. Pre súbor Detva sú typické podpolianske rozkazovačky ako voľná improvizácia a predvádzanie sa chlapcov pred muzikou, odzemky či dievčenské kolesá. Naše skúšky vyzerajú tak, že najskôr sa zídeme pekne, postupne a potom začíname nejakou tou rozcvičkou. Potom si trošku zatancujeme, po skúške si popijeme a je to úplne super. Folklórny súbor Detva prezentuje svoju tvorbu nielen na Slovensku, ale precestoval takmer celú Európu.